neexistuje proste univerzálne sklo, ktoré by si mohol použiť proste na všetko a... 2470, nie? Ako všetci hovoria. Najuniverzálnejšie sklo na točenie a fotenie. Aký je najdrahší kus techniky, ktoré máš? Určite cez 100 000. Je tam cez 100 000. Wow. V 2018, že si točil klip a vypadol si z auta. Prosím ťa, skús mi trošku iba z toho, že jak? Lenže vieš, to bola tá doba, kedy začínalo sa točiť na DSLR zrkadlovky. Bola proste obrovská skupina, ktorá funguje dodnes. DSLR nejaké video. Počuť, tá facebooková skupina DSLR, to je, že... Sú značky, ktorým sa vyhýbame za tie roky a vieme, že... Môžeš povedať. Nemôžem povedať, ale nie. Je to Nikon? Zlú. Nikon sme nikdy nemali, takže nemám na ňo ani zlé slovo. Ale... Musel som si trošku brdnúť, no čo? Mne sa presne na tej fixtorke stalo, že úplne nová, odbalil som ju a zobral som objektív, nacvakol som ho na mount a zrazu, že nič, neotvorila sa clona. Kúkam, čo je, otvorím a normálne ten pin malý, zlatý, že puk. Fakt, že neviem, 100 000 optiky som napríklad 2 mesiace nevidel, alebo proste som ich nedržal v ruke a proste už fungujú a proste naskladnia ich zamestnanci a funguje to proste úplne inak. Nemusíš hovoriť konkrétne čísla, ale zaujíma ma, že keď dajme tomu máš ty nejaký ročný budget, koľko z toho musíš otočiť naspäť do tej techniky? Priatelia, vítam vás pri ďalšom pokračovaní podcastu Frame, kde moje dnešné pozvanie prijal Marko Procházka. A Marka som si pozval kvôli jednej také veľmi špecifické veci, čo podľa mňa patrí do tohto fotovideo sveta. A nebude to samozrejme jediná vec, na ktorú sa budem pýtať, ale to hlavné je, ty si majiteľom rentalu. Pre ľudí, ktorí by nevedeli, čo to znamená, rentalová spoločnosť, alebo teda rental ako taký, je firma, ktorá ponúka rôznym fotografom, kameramanom, nejakým výrobám na prenájom techniku. Dobre som to povedal, alebo som to zadefinoval trošku zle? Určite áno, základ je správny a už je to ako keby pomerne širšie podľa mňa, lebo ako keby ten rental nemôže ponúkať len tú techniku v určitej fáze, kedy proste tak ako sme kvázi vyrástli nejakým spôsobom posledný rok asi najviac, tak je to už viac aj ten servis, lebo ako náhle už si prenajímaš proste celý, ja neviem, kamerák, ktorý je proste s nejakou filmovou technikou a proste x veci, alebo ja neviem, keď si prenajímaš proste plnú dodávku svetiel, tak potrebuješ k tomu aj ľudí, potrebuješ k tomu nejaký servis, potrebuješ k tomu proste celé to zázemie rental už nie je len proste o tom mať sklad, o tom ale je to si kameru, ale taká komplexná viac vec. Potrebuješ sa vedieť spoľahnúť na to, že tá kamera proste stále funguje, že je proste v top stave, že máš proste všetky baterky, veci, všetko možno nabité, že máš všetko čisté a tak ďalej. Takže nie je to len o tom, je to už viac menej služba, nie je to proste len, že si idem po kameru. Akože začínalo to určite tým a im tá idea nejaká sa proste určite vyvinula. Takže tak, no ale áno, aktuálne sme fakt akože za ten posledný rok sa veľmi rozrástli a snažíme sa, tento rok bude taký kľúčový, nejakým spôsobom vytvoriť taký ten najväčší rental na Slovensku, ktorý bude vedieť poskytnúť či už začínajúcim filmárom, alebo fakt, že profesionálnym produkciám, alebo reklamným produkciám, filmovým. Tak ja ti v tomto veľmi držím palce a veľmi rád by som sa teraz vrátil na ešte trošku taký začiatok. Jasne. Lebo však každého sa pýtam, že nejak si sa k tomu musel dostať, hej? Nebolo to, že robil si na pokladni v Tesco, zrazu ti napadlo, že že ja chcem byť kameramán, ja chcem mať rental a ja chcem proste robiť na filmoch. Ja keď som o tebe hľadal, že kde by cca mohli byť tvoje začiatky, tak jediné, čo ma možno trošku naviedlo, bola profilová fotka na Facebooku, ktorá bola s kamerou v roku 2010. Sme veľmi ďaleko od pravdy? Je to ešte ďalej? To logo medzi nami tam nie je úplne na okrasu. Ak by si chcel kvalitnú gafapásku, chod na tape.sk a tým aj môžeš podporiť moju tvorbu. Začal to samozrejme ako keby, ten začiatok sa nepodobá ani zďaleka tomu, čo je proste to teraz, hej. Ale akože začalo to tým, že proste mňa veľmi fascinovalo samozrejme všetko okolo filmu už od strednej školy, viac menej, hej. Čiže ja som mal nejakú víziu, ktorá sa proste nejakým spôsobom samozrejme vyvíjala. Bavilo ma prejsť si samozrejme ako keby hlavne tým kamerovým nejakým remeslom a ja som kedysi fungovala ako steadicam operátor napríklad, alebo ako fakt bavilo ma byť taká tá technická zložka, ako technik pri kamere, čo už dlho nie som samozrejme. To boli nejaké začiatky, ktoré boli proste samozrejme úplne iné. To, čo by sa dalo nazvať už nejakým spôsobom rentalom, bolo v podstate ako keby bola taká prvá investícia, aj keď to bolo v podstate ešte fakt, že v nejakom postredoškolskom nejakom veku.
tak to bol taký prvý nákup prvej filmovej kamery. To bola vtedy Red One, ktorá viac menej ako keby legenda. Bola vtedy zaujímavá samozrejme. Akože však nebolo vtedy, keď som to ja kupoval, tak určite to nebolo akože najnovšie tak, ale akože bola to jedna z tých prvých digitálnych kamier, ktoré sa začali používať aj v Hollywoode a tak. No a to sme cca koľko toho roku 2010? 9 sa mi zdá, že no? Myslím, že aj tak toto nejako bude. Okay. Hej. To v podstate samozrejme ešte v tom ponímaní to bolo, áno, bolo to s cieľom prenajímať to, samozrejme. A bola to taká forma toho, akým spôsobom sa dostať kvázi k tým ľuďom. Vtedy to fungovalo úplne inak. Hej. Nebolo to určite ani zďaleka také ako teraz. Aj tie nároky boli úplne iné, aj možnosti boli úplne iné, aj konkurencia bola úplne iná a tak ďalej. Čiže sa nejakým spôsobom sa našla taká forma, ktorá mňa veľmi bavila. Bol to taký ten cieľ možno, alebo taká tá vízia, možno fakt tak, ako to veľa ľudí má, samozrejme, že proste chce tú techniku nejakým spôsobom vlastniť a tak ďalej, ale tak samozrejme človek prichádza na to, že to sa samozrejme nedá, alebo že veľakrát to samozrejme limituje toho človeka, keď je odkazaný len na to, že nakúpi si nejakú kameru, ktorá fakt, že v týchto časoch proste to každý rok vychádza niečo nové a samozrejme, čím je to proste lacnejšia kamera, tak tým rýchlejšie ti kvázi expiruje svojím spôsobom. To bol dobrý krok samozrejme vtedy a na ako keby nejaký rok a pol alebo 2 som si s tým obehal veľa placov a spoznal veľa ľudí a nejakým spôsobom som sa snažil ako keby dokupovať veci, ktoré k tomu boli treba. Samozrejme, že nebolo to cielené proste na úplne nejakú tú profi. Čiže dobre, ale ty si začínal s tým, že už si mal toto v hlave, že chceš mať, ty už si išiel do toho, že idem mať, nazvem to, že rental, alebo to bolo, že začal som si fotiť, točiť niečo. Lebo hovoríš to tak, že vlastne už to hneď začalo do toho biznisového akoby. No. Určite to hneď začalo. Fakt? S tým, že určite to nebolo v takom ponímaní, že by som si to takto ako keby nejako predstavoval, ono sa to vyvíjalo. Ale bola to vízia od začiatku takáto. Hej, že určite som nezačínal s tým, že by som proste plánoval si kúpiť takúto kameru pre seba a že idem si s tým točiť videjka. Hej, to akože určite nie. Tak to klobúk dole, to málo kto začína už s takouto víziou. Tá vízia tam bola určite od začiatku, s tým, že samozrejme tie možnosti tam proste ledva boli, hej, ja som fakt všetko vracal proste do toho a fakt dlhé roky to bolo proste o tom, že či už je to z tohoto, alebo ako keby z iných nejakých vecí, ktoré proste ma v tom čase živili, som to vždy vracal ako keby do toho s tou víziou proste niečo vybudovať a nájsť tie veci, ktoré proste budú tých ľudí oslovovať, alebo proste sa im zídu a doplnia to, čo proste majú. Ja som vždy počítal s tým tiež, že keď sme začínali ako keby presne na nejakú ako keby takú tú základnú, poviem, že nemohol som, ani vtedy som nemal tú predstavu, že by sme proste ako keby išli rovno za profesionálmi, ja nejaký proste kvázi vtedy študent alebo takto, takže ako ja som vedel, že o pár rokov to proste nejakým spôsobom sa zúročí, že sa proste to nejakým spôsobom nastaví tak, aby to bolo fajn. Samozrejme, že som tie veci v tom čase, v tých možnostiach, ktoré som mal, som kupoval určite veci, ktoré boli aj pre mňa zaujímavé, využiteľné. Takže to bol taký ten začiatok. Ale to sa určite nedá nazývať ešte ako keby týmto konkrétnym ale tá myšlienka tam bola. Tá myšlienka tam 100% bola. Mňa to bavilo veľmi presne takýmto spôsobom a bavil ma presne ako keby ten business plán proste nejakým spôsobom takto ako keby budovať a nachádzať tie možnosti. Hej. A to, čo v podstate ako keby už začalo s nejakým ako keby fakt, že množstvom techniky, ktoré už sa dalo nazvať nejakým ako keby rentalom, tak to bolo asi v 2015. To, čo fungovalo vtedy, by nefungovalo možno teraz. Hej, treba sa na to takto pozerať, že aká bola doba, aké boli vtedy možnosti, čo vtedy človek používal, čo mal doma, ako začínali vlastne DSLR zrkadlovky, hej, čo v podstate už teraz je prežitok. Zrkadlovka už teraz, ale stále ľudia to používajú, lebo berú, že áno, akú máš zrkadlovku, alebo na akú zrkadlovku točíš. No, lenže vieš, to bola tá doba, kedy začínalo sa točiť na DSLR zrkadlovky. Bola proste obrovská skupina, ktorá funguje dodnes, DSLR nejaké video, kde sa tí ľudia... Tá Facebooková skupina DSLR, to je, že... Nič, dobre, toto bolo na veľmi dlhú debatu. Je to veľmi špecifická skupina, kde sú rôzni ľudia aj veľmi negatívne založení. To určite, ale... A tým by sme uzavreli túto tému. Každopádne to bola doba, kedy sa fakt, že začínalo točiť na tie zrkadlovky. Za to vravím, že teraz si to človek nevie predstaviť. Ten človek, ktorý teraz začína, má neskutočné možnosti. Má veľké možnosti už od základu, už od toho, čo má vo vrecku na nejakom telefóne. Je to dostupné už tie veci. Je to dostupné. Ja sa chcel ešte jednej téme venovať a potom prejme úplne na ten rental. Každý má nejaký ten prerod. Dostaneme sa do dnešného dňa, že ty vlastne dnes
to, čo ty hlavne robíš, je, že vlastne máš rental a prenajímaš techniku, alebo stále sa venuješ tým produkciám, ako dajme tomu kameraman, režisér alebo niečo? Či toto už je úplne za? Zásadná vec, ktorá musela aj u mňa prísť, je tá, že v podstate som sa zameral na ten rental a v podstate na to, aby som vedel plnohodnotne niečo takéto vybudovať, je to proste už veľký kolos. Hej. To nie je už len proste, že sa človek hrá popri niečom. Tak som musel sa niečoho vzdať. A v podstate za to som nejakým spôsobom išiel do úzadia v rámci tohoto. Samozrejme, vieš, je to hobby, je to niečo, čo ťa proste baví, nechceš sa proste vzdať na 100% niečo. Ale chyba ti to? V určitej miere určite áno. Určite, ale ja si to viem v podstate veľmi vynahrádzať my sa, vieš, stále proste sa hýbeme okolo veľkých produkcií, okolo veľkých vecí a tak ďalej. Ja nechodím na veľké reklamy a tak ďalej, na to proste máme fakt, že špičkových ľudí, ktorých proste posielame s technikou a tak ďalej, čiže ono v tomto, ja som v úzadí a mne to tak vyhovuje, viac menej, ja sa musím fakt, že naplno venovať iným veciam a ten rental proste musí mať nejaký chod a musíme to proste stále nejakým spôsobom držať s dobou a tak ďalej, čiže toto je už určite ako keby taká tá iná kapitola, ale jasné, mňa to dostalo tam, samozrejme, a musel som si tým, aj chcel som si tým proste prejsť, aj v podstate vedieť tie potreby toho, hej, že pre mňa nie je cudzie ani vyskladať tú kameru, ani v podstate urobiť kvázi dokonalý nákup toho, čo proste ako keby k tomu človek potrebuje, že to nie je len o tom, že človek si nejakým spôsobom ako keby nakupuje veci. Treba vedieť presne to aj nejakým spôsobom vyskladať, aj čo je v podstate teraz trendy a tak ďalej, čiže ako keby, no, je to iná vec už teraz. No. Lebo ja som ťa, myslím, že spoznal, keď si bol ty na takom tom prehode, že kameraman na pár percent, ale už režisér, že si veľa vecí režiroval a to som aj našiel, že od rôznych klipov a týchto vecí. A našiel som jeden veľmi zaujímavý článok, to si, na 100% si to budeš pamätať, keď ti teraz spomeniem, v 2018, a už presne vieš, o čom hovorím, bol to klip pre skupinu Lady Colors, kde som našiel o tebe, neviem, či to boli asi topky to boli, alebo niečo, byť, no. Že si točil klip a vypadol si z auta. Prosím ťa, skús mi trošku iba z toho, že jak? Perfektný bulvárny článok to bol. Áno, samozrejme, vypadol som z auta počas točenia, ako keby točili sme motorkára a vtedy som bol akože v kufri auta. Taká tá klasika, jak sa doteraz vlastne to ľudia robia a tak akože nie je to úplne bezpečné, keď človek nie je teda pripútaný, ale nemá proste nejaké istenie. No a áno, akože vtedy to bola ešte, no tak točilo sa to vtedy na Blackmagic Ursu, čo je pomerne veľká kamera s veľkým Roninom v podstate. A točili sme v podstate ako keby posledné zábery do klipu, ako v podstate motorkár pri západe slnka, speváčka, ktorá jazdila v tom aute, tak pridala. No a mňa to proste akože vyhodilo z auta, ja som samozrejme prvé zachraňuješ kameru, tak som spadol nejakým spôsobom, že na lakeť a vtedy som si zlomil ruku. Okay. No a áno, akože tak... Vyzerá, že to brať s úsmevom, akože? S úsmevom, no bolo to vtipné aj v tom, že ja som to ešte aj dotočil potom, lebo ako reálne tam ešte boli nejaké dronové zábery, ktoré boli treba a tak ďalej. Už so zlomenou rukou? Áno, mne tak postupne odchádzala ruka, OK, asi by sme mali ísť niekde teda na pohotovosť. Okay. No a tak, no ale akože to bola taká úsmevná príhoda. Toto beriem, že si vlastne veľmi si musel chcieť to dokončiť, keď so zlomenou rukou ešte dotáčať veci je, že... Tak človek, vieš, tak to je to taký prvotný šok, potom si človek pozbiera, OK, super, žijem, fungujem, tak to... Ale toto je inak aj u mňa, že kebyže ja mám niekde, že točím a mal by som padať, tak skôr by som zachraňoval fakt tú kameru ako seba. Ale neviem, prečo je to taký reflex. Neviem, ale akože, tak samozrejme, že hej, tak padol som nejako dozadu a vedel som, že proste, OK, tak nehodím to preč a nedám ruky ako keby nejako pod seba, no a tak práve preto som spadol na tú lakeť. Takže tak, ale tak technika prežila. Je ti viac ľúto, no aj mne viac ľúto tej techniky ako mňa, však čo... Kos sa zrastie, ale techniku treba splatiť, takže... Takéto veci sa diali, no. Podľa mňa, že najpodstatnejšia otázka bude asi pre každého, že čo všetko sa dá vlastne rentnúť. Asi logicky, tak teda začíname nejakou kamerou, nejaké možno, že objektívy, svetla, asi možno, že statívy. Čo sa tam všetko akože také, že nabaluje? Je niečo, čo vyslovene, že nie, že čo nemáte, ale skôr, že čo máte? Čo keď by som ja chcel stočiť nejaký svoj študentský klip, čo si od vás viem všetko požičať? Aktuálne je to určite full package, ktorý akože sa dá
dá požičať na takéto ako keby základné točenia. Máme určite všetko od kamerovej techniky, gripovej až po svetelnú techniku a tak. Samozrejme zameraní sme na kamerovú techniku a svetelnú techniku hlavne, čiže v podstate ako keby už keď ideme do nejakých ako keby takých tých profesionálnejších vecí, tak je to teda iba kamerová technika, svetelná technika, ale na ten základ je to všetko od proste nejaké... Aj zvuk? Aj zvuk, ale základ, vravím základ. Hej, že to, v čom sme určite dominantní, je kamerová technika, či už je to profesionálne filmové kamery až po fakt, že tie basicové veci, až po GoPročky a tak. Môžeš mať aj celú kamerovú techniku a vždy ti môže proste niečo chýbať. Vždy ti chýba niečo. Vždy ti chýba niečo, samozrejme. Ty, keď si nakúpiš svoju techniku, tak samozrejme si limitovaný svojím spôsobom tým. Nie si limitovaný tou tvorivou slobodou, ktorá je perfektná, že v podstate môžeš kedykoľvek vybehnúť a proste natočiť, alebo ja neviem, nenatočíš to za jeden deň, tak to dáš za 2 a proste si už len kvázi sám sebe pánom v tomto. Ale výhoda ako keby toho rentalu a práve preto čím profesionálnejšie produkcii, tým viac to funguje ako keby v rámci toho požičiavania. A takisto aj čím profesionálnejší kameraman, tak málo kedy vlastní nejakú ako keby tú techniku, s ktorou vie komplet natočiť veci. Keď už točíš veľké reklamy a potrebuješ proste tej techniky ako keby viac, tak to sa nedá od určitého momentu proste všetko vlastniť. Čiže ono to je presne ten začiatok, je podľa mňa geniálne mať tie veci. Lebo sa na tom asi najviac naučíš reálne. Proste nemôžeš teraz ísť do rentalu kvôli tomu, aby si požičal kameru a išiel sa doma hrať so svetlom alebo takto, hej, že to je super. Ale samozrejme na tie projekty už je to potom aj o tom, že aké optiky vyberieš, na akú kameru sa to točí, či potrebuješ teraz nejaké ultra slow motion, alebo či potrebuješ také svietenie, či svietíš ledkami, hajmičkami a tak ďalej. Od určitého momentu samozrejme je lepšie ti nejakým spôsobom takto vedieť si vybrať od daného projektu, ako keby tie veci. No a samozrejme, aj keď tú celú techniku máš a vieš proste na tú svoju techniku točiť, tak vždy proste niečo iné potrebuješ. No kvôli tej situácii špecifickej, no, že niečo sa tam vždycky vyskytne, že nejaké uchytenie alebo dačo od blbostí, takže... Alebo točíš nejaký druh veci a teraz ti príde nejaká zákazka, že potrebuješ, ja neviem, natočiť aj zvuk, tak samozrejme proste nemáš všetky mikrofóny, veci, nahrávač, alebo proste niečo tak, ako keby obrátiš sa na to, alebo si to nakúpiš a zbieraš veci. Dobre, dajme si taký rýchly test. No. Budem vymenovať rôzne techniky a povieš mi, či to máte alebo nie, dobre? Sony FX3? Máme. Lanterny? Samozrejme. Dobre, zo zvuku, počkaj, čo poznám zo zvuku? Sennheisery G4. Máme. Dobre, objektívy, nejaké CinemaScla, ktoré poznám. Kúky, tie sú veľmi... Dobre, máme. Kúky máte. Čo je Sony FX-ková rada? FX6, FX9, čo je to vyššie? Sony Venice. Máme Sony Venice. Dobre, skúsim ešte niečo. Máte diesel agregát? Máme, ale už máme aj novšiu vec, čo sa teraz používa, to sú tie EcoFlowky alebo nejaké power stationy, takže... Dobre, čo ešte také, čo by som potreboval? Čo potrebujem na sete? Statívy sa nebudem pýtať, to je automatika. Svetla, máte arinové svetla, tie veľké, také tie štandardy? Máme. Čo je štandard? No, dobre, štandardy nazvem... Vidíš, toto je veľmi dobré podľa mňa prepojenie otázky. Áno. Ľudia si viac pýtajú také tie veci, ktoré sú 100% funkčné, fungujú, alebo radia, že nejakým spôsobom vymýšľajú. Lebo čo sa týka svetiel, tak je značka ARRI, ktoré má tie filmové svetlá, ktoré sa fakt používajú na 80% proste všetkých filmov, lebo viem, že je to overená klasika. Sú to svetlá, ktoré majú 1 000 000 kW a zožerú ti aj nohy, ale proste je to, že štandard. Alebo kľudne už ľudia siahajú aj po tých ledkových verziách. No záleží, kto sú tí ľudia, na ktorých sa pýtaš, pretože ak máš filmový set, alebo ak máš nejaký seriálový set, tak stále funguje na tej klasike. Čiže nechcú tie nové? Ono sa to pomalšie určite dostáva do toho. Je to aj o tom, že kto to obsluhuje, ako to obsluhuje, ale je to už tam, hej, samozrejme, že proste sa strašne veľmi používajú už ledky, aj na profesionálnom sete a v filmovom sete a tak. Vždy sú to proste aj HMIčky, ale aj tie HMIčky sa v podstate aktuálne už minulý rok prestali vyrábať v určitej miere a nejakým spôsobom dopredávať a budú sa postupne nahrádzať už nejakými ako keby ledkami, ale tak nikdy to nevymizne proste reálne, ale tak nie, že nikdy, ale akože teraz najbližšie roky určite proste to transformovalo sa to určite do nejakých sky panelov, vortexov, do aj ARRI, Orbiter alebo proste akékoľvek iné svetla. Aperture sa dostáva veľmi proste už na tie profesionálne filmové sety a tak ďalej. Ale samozrejme tá ledka je pohodlnejšia, je fajn. A kedysi si potreboval obrovský diesel agregát na to, aby si proste vedel utiahnuť všetky tie svetlá a proste bolo to niekde mimo set, stále to hučalo a tak ďalej.
teraz už... Z lepšej V-mountky to švacneš a... No. V-mountky, alebo proste z nejakého power stationu, alebo proste z nejakého takého, to určite sa to dá, len sú stále sety, ktoré vždy budú fungovať proste týmto spôsobom, alebo proste má to svoje výhody a tak ďalej. A reklamný set doteraz vyzerá tak, ako vyzerá. V podstate posúva nás to v tom, že máme väčšie možnosti. Bez lediek sa nerobí už skoro žiaden set, či už sú to Astery, či už sú to proste nejaké ako keby doplnkové svetlá, či už sú to fakt, že tie RGBčkové svetlá, ktoré sú samozrejme o mnoho pohodlnejšie, kedysi sa gelovali HMIčky a tak ďalej. Čiže je to určite budúcnosť, tá ledka, takže o mnoho viac sa to používa ako pred napríklad 10 rokmi, kedy to proste vznikalo a aj tomu ľudia neverili a tak ďalej, ale teraz to už robia aj renomované značky, ktoré v podstate do toho investujú a prechádzajú a stále to ide takým milovým krokom dopredu, že už sú tie svetlá silnejšie, už v podstate to, čo kedysi tá ledka nedokázala, boli proste tie veľké výkony, ktoré nevedela dávať. Hej, teraz už sú to v podstate ekvivalentný fakt, že 6 kW HMIčiek a proste takýchto silných svetiel, čiže ako náhle už proste naložím si do treku napríklad 10 takýchto ako keby svetiel, tak mám podobný výkon. Hej. To je inak taký paradox, že vlastne volakedy, keď boli tie kamery strašne náchylné na svetlo a potreboval si extrémne proste silné svetlá a už tie kamery sú také, že môžu až cez noc môžeš vlastne s tým točiť, nie je problém. Ono by to trebalo vtedy takú silnú ledku. Už teraz to nie je taký problém. Ešte záleží, lebo to hovoríš vezmene o takých tých bezrkadlovkách, na ktoré si zvyknutí a to sú proste fakt, že tie Sony kamery v tom vynikajú. Hej, Sony sú v tomto super. Tým, že v podstate sa teraz veľmi používa ako keby full frame, tak áno, stalo sa to takým nejakým štandardom, ale stále sa filmové sety svietia, stále sa používa 800 ISO. Stále proste to nie je o tom, že teraz ideš robiť nejakú reklamu a vyhulíš to na tých 12800, ako si zvyknutý pri nejakej ako keby videotvorbe. Čiže v tomto zmysle sa to nejakým spôsobom nevyvinulo v tom, že teraz tá kamera mi viac pustí. Stále sa rieši to, že ten dynamický rozsah máš najlepší proste na nejakom Basic ISE, ktoré je proste väčšinou 800 a tým pádom proste svietiš to stále na konštantných 800. Že čím profesionálnejší máš set, tak ako keby tam ja si myslím, že sa nerieši to, že teraz mám kameru, ktorá mi to dokáže teraz v lowlighte vyťahnuť, lebo stále to chceš gradovať, stále z toho chceš mať najlepší výstup. Áno, svetle v tomto základ, to sa inak nedá. Jasne. Je niečo, čo máš ešte z tých začiatkov toho rentalu a akože rentuje sa to dodnes? To, že to mám v sklade, neznamená, že sa to už rentuje, ale akože určite sú veci, ktoré sú staršie a ktoré by sa ako keby možno... Ale už ono sa to mení strašne. Lebo ľudia zase poslednou dobou mám pocit, že radi idú po tých... No možno áno. Akože čo veľmi fičí, alebo fičalo minimálne aj minulý rok, akože myslím, že stále sa to transformuje, ale akože boli tie vintage sklá, ktoré ako keby sa skladali, aj my sme skladali určite nejaké ako keby sady, máme zaujímavé sady ako keby starých skiel, ktoré majú svoj charakter, ktoré aj nové značky sa snažia teraz ako keby nejakým spôsobom dostávať, čiže vracia a zároveň vždy je to také, že sú to také vlny, že proste človek teraz prechádzal na nejaký digitálny obraz, tak sa to snažil vždy nejakým spôsobom transformovať v rámci nejakého vintage skla. Potom už to nebude také potrebné, keď tie kamery proste už majú úplne iné ako keby parametre, ako to malo kedysi a v podstate je to stále filmovejšie v rámci tohoto, takže akože myslím si, že už aj na daný projekt sa rieši, že či to bude takýto. Neexistuje proste univerzálne sklo, ktoré by si mohol použiť proste na všetko a 2470, nie? Ako všetci hovoria. Na univerzálnejšie sklo na točenie a fotenie. A hlavne vieš, že je rozdiel, že či proste že akú vec točíš a keď je to fakt, že proste filmový set, tak sa bavíme o úplne iných veciach, na ktoré napríklad si zvyknutý pri nejakých menších produkciách. Na menších produkciách ťa veľa vecí vie zachrániť, čo vlastne pri tom filmovom sete by nemalo nastať, hej, keď proste máš tam plný kamión svetiel, máš tam proste fakt, že optiky, veci, všetko, čo proste potrebuješ a si zvyknutý na nejaký štandard proste tej práce, takže je to ako keby podľa mňa iné. Čím lacnejšie sú tie veci a čím ako keby takto dostupnejšie, tým častejšie ich nahrádzaš. To znamená, že to, čo pred rokom fungovalo z niečoho lacnejšieho, to teraz už nie je zaujímavé a už sa o tom nerozpráva. Kdežto, keď máš kameru proste za 70 000, tak nemôžeš ju každý pol rok proste vymeniť. Ono sa to ani nedieje pri tom úplne, no. To ani si to drží cenu a roky v podstate, že tam... No.
ani nie sú nejaké extra upgrady na to, že možno nejaké príslušenstvo, ale v podstate ten základ ostáva rovnaký. Jasné, ale oni to ani nemôžu urobiť, ale akože svojím spôsobom sú aj tie upgrady, ale nie je to tak rýchle, ako v takom, že proste teraz vidíte nová zrkadlovka a už proste klikáš a objednávaš a chceš to mať. Aj ARRI, hej, že vyšli proste tie large formáty, teraz vyšla 265 proste kamera a to neznamená, že teraz všetci hodia kamery do koša a začnú proste točiť na 265. Hej, že ono reálne je to ako keby možnosť, ktorú ti to ponúka a ty si vyberieš proste podľa projektu, že áno, to by bolo fajn urobiť na large formát. Kto je, tak nazviem to, že taký najčastejší tvoj zákazník? Už sa to transformovalo. Stále pokrývame, ja to volám taký ako keby ten mid segment. Rastie o mnoho rýchlejšie, je to proste úplne iná filozofia toho rentalu v rámci tohoto, ako ten profi segment. My sme v podstate vznikali tak, ako vravíš Janko, 18-ročný a tak ďalej, tak to, čo máš a to, čo vieš ponúknuť v danom ako keby čase, tak samozrejme ti tvorí tých zákazníkov. Aktuálne to už až tak nie je, hej, že viac menej ako keby viac sa sústredíme už na ten viac menej profi segment. Veľmi sme investovali do optík samozrejme, ktoré už to, kde je začiatok nejakých filmových skill, tak sa dostávaš proste k drahým sadám a neznamená, že teraz máš 100 000 sadu a funguje ti na všetko. Tam to len začína v tom, že proste ty, keď chceš ponúknuť nejaké ako keby portfólio nejakému kameramanovi, ktorý je zvyknutý na nejaký výber, tak samozrejme proste tam to nikdy nekončí, lebo reálne ako keby máš 10 sád optik aj tak potrebuje 11. To, že si vieš vyklikať a proste do pár minút mať proste akúkoľvek, neviem, objektív za 15 € alebo takto, tak v podstate aj toto je ten zákazník, ktorého vieme týmto spôsobom slúžiť a veľmi rýchlo a veľmi efektívne, až po zákazníka, ktorý proste má celý zoznam techniky, ktorý či už si nevyklikáva cez web, alebo proste mu príde kompletne, neviem, s 3 ľuďmi, alebo proste kamerovými technikmi, kamerovým autom, až po proste komplet ako keby zabezpečenie. Aj na mňa tak pôsobili pár rokov dozadu, už teraz nie, keď viem, jak to funguje, tie rentali, že ty kokos, pokiaľ nemám 5000 vovačku, tak nikto mňa ani nezakopne a pokiaľ nerobím film, tak vlastne rental pre mňa nie je. Mne veľa ľudí píše teda, že akú kameru by som si mal kúpiť a vidím, že ty máš tú Sony FX3 a že je to dobrá kamera a takto, že a bude mi dobrá na toto, že ja veľa tým ľuďom hovorím, že v dnešnej dobe naozaj je to o mnoho dostupnejšia tá technika a ak ju nemá kamarát, tak na 90% to, čo ty chceš, má ten rental. Jasne. A že to, keď si ja idem kúpiť, dajme tomu kameru, tú Sony FX3, čo stojí 4000 a chcem vedieť, či mi bude fungovať, tak ty si ju vieš reálne, čo Sony FX3 s nejakým basic objektívom sme na úrovni niečo cez 100 € asi. Pod 100 €. No, tak sme na úrovni, že do 100 € a ja si za ten jeden deň, čo ju mám, si viem vyskúšať, či naozaj mi to telo sedí, či sa mi s tým dobre robí. Jasne. Ak nie, tak OK, skúsim niečo iné a viem, že našiel som to, čo treba a nebudeš potom lutovať tie investované peniaze. Určite. Že toto je podľa mňa tá najväčšia výhoda toho, že a ja som zabal ísť do rentalu, že koľko si idem tam teraz, to bude hen také peniaze a toto treba a toto tam bude a budem za debila, lebo no, na toto už nemám budget a že vôbec sa tak není. Nie. Ale akože nemyslím si, že je to o skúšaní veci. Myslím si, že je to skôr o tom, že kúpiš si tú FX3, ak proste začínaš a tak ďalej, tak máš kameru, ale reálne nemáš každý objektív, ktorý potrebuješ. No, nemáš k tomu proste príslušenstvo, nemáš dobrý statív, nemáš proste rýchlu pamäťovú kartu a tak ďalej. Čiže ako keby v týchto veciach sa dá obrátiť na rental a vidieť ťa to proste o mnoho lacnejšie v rámci toho, že si to ako keby doplníš a nie si limitovaný ničím okrem proste tvojho budžetu a môžeš proste sa posunúť o mnoho rýchlejšie napríklad. Čiže ono to nie je len o tom, že teraz chcem si vyskúšať FX3, tak si ju požičiam na deň. To si myslím, že sa ani až tak často nedieje. Určite sa to nedieje, ale ja to napríklad osobne ja to hovorím, že je aj takáto možnosť, že skús to. Fakt ti to dá podľa mňa najviac, keď to fyzicky držíš v ruke. To áno. Čiže ľudia si to často vyskúšajú aj na nejakom projekte, kde v podstate sa im to rovno ako keby zaplatí. Chcú posunúť nejaký level, alebo majú proste nejaký starší foťák, vedeli by to na to natočiť, ale povedia si, OK, super, chcem teraz nejaký lepší výstup, chcem to do portfólia a tak ďalej. Čiže viem sa aj takýmto spôsobom posunúť. Čiže toto je skvelé. Zároveň môžeš mať kamerové telo a zrazu ich potrebuješ 3, tak sa môžeš obrátiť na rental. Nebudeš kúpovať kvôli jednému projektu teraz ďalšie 2 foťáky, lebo pokiaľ nie si ja. Pokiaľ nie si ty. Takže tak, no a áno, toto je v podstate tá jedna forma toho, hej, že v podstate to je tá dostupnosť toho, akým spôsobom sa snažíme ako keby fungovať. To sú veci, ktoré sme spustili len tento rok, ako napríklad, že príde ti technika priamo na plac do 30 minút, hej, že v podstate si to vyklikáš celé proste online, podpíšeš online a v podstate máš techniku ako keby na placi do 30 minút v rámci ako keby Bratislavy okolia. Točíš nejaký videoklip a
proste nevieš, aké svetla ti treba, alebo proste máš len nejaký základ, tak v podstate to ti otvorí zasa nové obzory a nie len to, že si požičiaš tie svetla, ale v podstate vie ti rovno prísť pomôcť človek, ktorý s tým vie robiť, vie ti odporučiť, vie ti aj ušetriť peniaze tým, že si proste teraz nemusíš zobrať celú dodávku, ale naplánuje ti proste akože na zábery, ktoré máš. Čiže ako ono, je tam veľa vecí, ktoré v podstate nie sú len o tom, že teraz áno, mám to doma, tak v podstate teraz nepotrebujem rentál, ale ako keby veľa tých vecí si vieš zduplikovať, alebo proste máš ty doma... No máš možnosti hlavne. No jasné, máš tých možností to ti úplne, že odokrie, že no tak ja som mal jedno svetlo a jednu možno trubicu a tým som to robil, ale teraz si pár desiatok eur proste priplatím a zrazu ten vizuál vie vyzerať úplne inak. No, to je veľká pridaná hodnota. Podstatná otázka, to sa aj veľmi ľudia pýtali. Čo je najčastejšia vec, ktorú rentuješ? Záleží v ktorom období, ale ako keby určite to boli aj sú v podstate doteraz Sony. Čiže Sony kamery, hej? Sony kamery, Sony objektívy. To je o tom, hej, že ty si zvyknutý napríklad na Sony, tak v podstate pre teba je to či už ďalšie Sony telo, alebo celý set G-Masterov, ktoré sú v podstate ako keby od pevných po zoomové, čokoľvek proste si vymyslíš, až po proste kúky na Sony SP3 alebo čokoľvek, alebo potrebuješ tam nejaký mikrofón, potrebuješ tam celkovo nejaký rig si vyskladať, potrebuješ to dať na auto, na prísavky, čokoľvek, čiže to, že máš tú kameru, neznamená, že v podstate nevieš, alebo nepotrebuješ využiť ten rental v tom, že v podstate ti všetko okolo toho, čo si vymyslíš, vieme ako keby doplniť alebo ponúknuť. Veľmi trendové sú pomerce na výkon, ako keby nanlight svetlá, ktoré sa často používajú. Potom sú to nejaké astery, ktoré človek využíva. Čiže najviac rentovaná vec? Sony? Najviac rentovaná Sony vec kamera? Je určite Sony kamery. No. A je to aj najviac... Jak to nazvať? Nechcem nazvať, že najviac opravovaná vec, ale je to vec, ktorá má aj najviac že poškodení. Tým, že sa tá technika rentuje, ona sa nejakým spôsobom opotrebováva a príde proste obdobie, kedy už tá kamerka ide do kamerového nebička a treba ju nahradiť. Ja neviem, Sony FX3 by mi vydržala 5 rokov, ale tým, že sa vlastne rentuje, tak vydrží 2 roky. Vieš, iné je, keď máš kameru ty a staráš sa o ňu ty a máš k tomu nejaký prístup a proste o ňu sa nejako staráš. Ten rental určite v nejakej miere je rizikovejší pre tú kameru. Lenže značky a kamery a takto sa snažíme vyberať tak, aby nemuseli tráviť čas proste, či už na reklamácii alebo v servise. Hej? Lebo to je proste stratený čas, stratené peniaze v rámci toho, keď to proste ako keby je tak. Čiže sú značky, ktorým sa vyhýbame za tie roky a vieme, že... Nemôžem povedať, ale nie, ako určite je to o tom, že... Je to Nikon? Nikon sme nikdy nemali, takže nemám na ňo ani zlé slovo. Ale... Musel som si trošku brdnúť, no čo? Jasné, no. Tie lacnejšie alternatívy v rámci rentalu sú proste no-go. Hej, že tam vlastne ako keby sa to neoplatí, hej, viac menej. To, čo si človek proste kúpi a ušetrí, možno proste by som povedal, že dobre, urobí ti to nejakú podobnú robotu a proste dobre, kúp si to. Ale v rámci toho rentalu chceš mať proste dobrý servis, chceš mať proste... Takú istotu, no, že keď to niekomu požičaš, to zapne a ide to. Takže z toho dôvodu je určite lepšie proste aj pre ten rental investovať do tých lepších značiek. A aj to Sony, ktoré sa proste rentuje často, tak si myslím, že to sú drobné veci, ktoré proste vieme urobiť aj na mieste a máme proste možnosti si... Máte aj vy svojho, že technika, ktorý opravuje tie veci? Áno, alebo v podstate veľa vecí je takých, ktoré vieme ako keby urobiť na mieste. To znamená, že keď Sony, čo napríklad FX3, má náchylné na to, že v podstate ten displej sa ti počase kvázi povolí alebo uvoľní, tak v podstate to sa robí často, ale je to proste pár minútová vec, ktorú ako keby si urobíme sami a stále máme tých najpoužívanejších vecí niekoľko. Hej, to znamená, že proste, to, že odíde jedna FX3 neznamená, že teraz proste nebudeme vedieť vybaviť rent na 3 FX3. Hej. Mne sa presne na tej FX3 stalo, že úplne nová, odbalil som ju a zobral som objektív, nacvakol som ho na mount a zrazu, že nič, neotvorila sa clona. Kúkam, čo je, otvorím a normálne ten pin malý, zlatý, že puk. A ešte, že v strede, že nie ani na začiatku, na konci, kde je najväčšie, takže v strede. Ale tak je super, že máš opäť takéhoto človeka, že keby niečo takéto príde, čo ono sa to deje, hej, tá technika nie je proste 100%, stane sa niečo takéto, že to nejak mechanicky poškodí, takže to vieš takýmto nejakým spôsobom nahradiť. Je to viac menej nutné vedieť proste už tie procesy nejakým spôsobom zrýchliť. No. Prečo Film Support? Film Support vznikol tak nejako prirodzene, že pomôcť proste na tom placi a s ideou toho, že v podstate jedného dňa to nebude len o
tej technike, ale bude to napríklad proste o ľuďoch alebo o nejakom proste portáli, niečom, čo v podstate ti pomôže ako keby na tom placi. Takže ako keby takto nejakým spôsobom... To sa vlastne splnilo, tak vnímam. Určite plní, aj sa to nejakým spôsobom tento rok určite vyvinie do nejakých ako keby nových vecí. Tak máme v podstate teraz v pláne nejaký ako keby väčší projekt, kedy by sme chceli teda ako keby rozšíriť ten rental opäť výrazne a poskytnúť v podstate aj ako keby lepšiu službu viac menej na medzinárodnej úrovni, hej, že aby to bolo... Okay. Aby aj svet vedel, kde je Bratislava, hej? Ono je to ťažké, lebo však my sme limitovaní ako to regionálne, hej, že už len keď sa pozrieš proste do Prahy, je tam x spôsobov a možností a či už ako keby aj viac rentálov, ktoré ti vedia fakt, že tú techniku poskytnúť. A tu proste v Bratislave niečo takéto chýbalo. Mojím cieľom je fakt, že veľký rental. Vízia tam je, k tomu je potrebných x vecí od celého toho vozového parku, ktorý teraz budujeme, až po priestory, nejaké prebrúmy a tak ďalej, čo v podstate ako keby aby to bolo v podstate fakt na takej úrovni, keď ti príde proste zahraničný kameraman a má proste ten servis taký, aký je zvyknutý. No. Je niečo, čo nepožičiaš? Že keď niekto dojde s tým, že toto by som si chcel požičať, aj tu mám na to peňažky, ale že nie. V rámci firmy a v rámci ponuky sú to veci proste na to, aby sa požičali. Čiže ako keby reálne. Reálna situácia. Predstav si, dojde 18-ročný chalanisko, ktorý má proste peňažky od tatka, chce si skúsiť natočiť niečo na kameru na Alexu, hej? K tomu si zoberie objektívy, k tomu zoberie veci a není už, že na úplne malej čiastke zákazník, to je jedna vec a na druhej strane proste ty si majiteľ firmy, majiteľ veci a niečo, že stretáva sa aj s takýmto niečím, že dojdú takí tí špekulanti, ktorí vyslovene, že idem toto? Z prvotnej komunikácie a prvotnej požiadavky vieš odhadnúť, či ten človek proste vôbec vie, o čom hovorí a potom je tam x podmienok, ktoré musíš splniť samozrejme na to, aby sa ti veci akože požičali. A nemyslím si, že tá požiadavka, ktorú ako ty hovoríš proste na takúto nejakú kameru, že by vôbec ako keby so svojimi skúsenostiami si vedel opýtať tú vec tak, aby to bolo proste jasné. OK, vieš? Čiže, chápem, na čo vieš, narážaš. Reálne proste 2 otázkami zistíš, že proste ten človek nemá šajenu čo. Vieš odhadnúť špekulanta a vieš ho stopnúť skôr, ako je zle. Ty si vlastne hovoril, že nejakým spôsobom musíš aj pozerať, že tie trendy a rôzne tieto veci, že po čom ľudia akože teraz sahajú a že čo vidíš, že by možno aj vymyslím aj z nejakého biznisového hľadiska malo nejaký význam. Si ty ten človek, ktorý fakt pozerá, predstavili nové objektívy, predstavili nový gimbal, predstavili toto, alebo máš na toho niekoho? Áno, aj. Akože určite mňa tie veci zaujímajú a v podstate akože žijem tým. To znamená, že v podstate či už chodím po nejakých výstavách, alebo v podstate ja sa stretávam aj s tými obchodnými zástupcami, alebo nejakým spôsobom to vyberám vo výsledku vždy ja na konci, aj keď v podstate tie odporúčania prichádzajú z rôznych ako keby strán, takže v podstate proste roky tým žijem a proste vieš, neobíde ťa to, že teraz predstavili nejakú novú kameru, nový objektív a proste vidíš aj to, aký marketing to má a tak ďalej, čo pre nás je veľmi kľúčové, lebo ako keby veľakrát je to o tom, že ja si poviem, že áno, táto kamera je perfektná, ale proste viem, že kým nemá dobrý marketing, tak to proste ako keby ja budem musieť suplovať toho distribútora alebo proste tú značku, ktorá sa nevie predať, lebo ja ako rental som o mnoho viac ako keby závislý na tom marketingu tej značky, lebo v podstate ty, keď o nejakej značke sa ty dozvieš a chceš ju vyskúšať a nájdeš ju u nás, super. Ale ako náhle ja ju nájdem a ty o nej nevieš a mám ju ja v poličke, tak mne je to proste zbytočné. To je vlastne blbosť. Čiže reálne ako keby pre mňa je o mnoho dôležitejšie to, nakoľko to je trendy, nakoľko to je zaujímavé, nakoľko sa to používa, koľko to má užívateľov, ako to, že proste sa to mne páči. To je možno presne prípad takých nejakých kamer, akože Kinefinity, alebo Firefly, alebo Zcam za toto, že možno inde vo svete to je populárne, ale u nás na to proste trh úplne, že nie je. Reálne o mnoho lepšie je pre mňa ako keby vec, ktorá má ten trend, v tom momente je skvelá, má nejakým spôsobom dobré čísla a tak ďalej, ale ono, tak ako sme sa bavili na začiatku, že aká kamera je najpoužívanejšia alebo najrentovanejšia a poviem Sony, tak v tomto momente to už neplatí napríklad, hej, lebo proste to, že to bol trend minulého roka, neznamená, že to potiahne tento rok. Čiže v podstate, vieš, to sú tie veci, to je ako keď sa pýtaš na správnu investíciu, hej, tak v momente, ako sa o tom rozpráva, už to nie je pravda, hej. Čiže ako keby reálne, to sú tie veci, ktoré musí človek ako keby aj odhadnúť
alebo vyskúšať, alebo proste rýchlo otočiť, alebo nejakým spôsobom, lebo fakt, že nie je cieľom rentalu mať proste plnú poličku vecí, ktoré proste tam umierajú postupne. Hej, vo finále je to proste biznis, veci sa musia točiť. Čiže, a to neznamená, že keď proste viem, že je veľa userov, ktorí používajú stále, ja neviem, Blackmagic kameru, takže v podstate ako keby to príslušenstvo nebude fungovať, ale zároveň sa časom stane to, že ten človek si na to našetrí a tak ďalej a ostane proste v tom svojom nejakom setupe. A v tom momente to už nie je môj zákazník napríklad a už proste buď skúša novú vec, alebo ho oslovím inou vecou, alebo v podstate potrebuje niečo úplne iné. To je tá stredná ako keby trieda a potom samozrejme sú veci, ktoré sú proste v 100 000 a tie proste reálne ako keby sa nemôžu takto rýchlo ako keby otočiť a samozrejme áno, keď sa kúpi sada optik proste za 100 000 eur, tak nemôže proste ďalší rok vysť z módy, alebo proste nemôže to byť takáto vec, hej. Čiže reálne ako keby to musia byť zasa veci, ktoré ako keby 10 rokov fungujú a vieš, že to je proste dobrá investícia a optiky proste si držia aj svoju cenu a tak ďalej. To, čo proste minulý rok fičalo, neznamená, že tento rok to bude fungovať ďalej. Čo je taká jedna vec, ktorú by si veľmi chcel mať akože u seba? Čo by si vedel rentovať? Čo by som chcel mať? No, čo by si chcel mať? Asi nie, že jedna vec. Tak dobre, ale sú, že tieto optiky sú super, ale kokos, kebyže túto kameru mám, to by bolo bomba. Teraz je to skôr o tých optikách, ktoré sa doplňajú a o mnoho zaujímavejšie podľa mňa je si vedieť vybrať proste neviem, z 20 sád optík, ako vybrať si proste z 20 kamerových tiel, hej, že reálne proste, keď máš, ja neviem, LF-ku alebo tú Alexa 35, tak akože si vyberáš len optiky. Tam nediskutuješ o tom, že či máš 20 rôznych iných výrobcov proste, ako keby kamery, hej, čiže... Ty sa ešte tešíš z novej techniky, keď ti dojde, alebo už je to také, že po tých rokoch, no tak dobre, tak kúpili sme teraz objektívy, akože super, budú tam na rent, som fajn, že to mám, ale ideme ďalej. Ja som si to nevedel predstaviť, lebo mňa to akože extrémne bavilo všetko si vyskúšať a rozbaliť a proste byť pri tom. A teraz sa proste dejú veci, kedy fakt, že neviem, 100 000 optiky som napríklad neviem, 2 mesiace nevidel, alebo proste som ich nedržal v ruke a proste už fungujú a proste naskladnia ich zamestnanci a funguje to proste úplne inak. Čiže áno, už sme sa dostali do toho. Podľa mňa. Je to proste súčasť toho, akože ono v určitej fáze to proste takto je. Musíš to už keby vypustiť, lebo už by ťa to zožralo, že by si každý deň trávil iba tým, že by si tak to určite, v vozokách, že nové veci skúšal. No jasne, mňa baví sa na to pozrieť, ale ako reálne už to vôbec nie je tou súčasťou a už tie nákupy nie sú také ako proste také emotívne, ako to bolo proste už možno je to na začiatku. Biznis asi, je to proste o tom, že áno, toto potrebujeme, toto sme si odškrtli a proste sa ide ako keby ďalej a... Aký je najdrahší kus techniky, ktoré máš? No, pre mňa to budú astronomické čísla, vieš? Určite cez 100 000 je tam. Cez 100 000? To je sada objektívov. OK. Určite, no. Wow. Jedného dňa možno. Dobre, absolútne posledná otázka od teba, Marko, od teba, pre teba, už neviem ani rozprávať. Jedna možno nejaká rada, že vieš čo, ja mám 10 rokov rentál, toto vidím, že ľudia v tomto robia chybu, ja neviem, podcenia, vravím, že ten statív, podcenia proste svetlo alebo niečo, že na čo si podľa teba musia dávať ľudia pozor pri tej technike? Ja si myslím, že veľakrát podceňujú práve skôr možno ten prístup k tej technike alebo zaužívané veci, ktoré proste by fakt, že za jeden večer pri YouTube možno proste nasiakol a nedeje sa to a či už je to proste od balenia techniky až po nejaký systém na placi alebo systém toho, kde ako si uložím alebo proste ako to pobalím alebo ako zmotať káble alebo ako postaviť systém alebo fakt, že takéto veci, ktoré sú podľa mňa extrémnym základom, nestojí ťa to nič, aby si sa to naučil, len proste trošku záujmu. O mnoho viac stupneš proste aj na tom placi tým, že sa s tým vieš ako keby narábať a o mnoho rýchlejšie a systematickejšie vieš proste pracovať. Čiže akože toto je jedna z vecí, ktoré by som ako keby povedal, ktoré si všímam a nie je to len proste o ľuďoch, ktorí sú, ja neviem, že proste začínajú a teraz proste chcú začať točiť a tak ďalej. Tam je to ospravedlniteľné, ale veľakrát je to aj o ľuďoch, ktorí robia roky, ale nedávajú na to nejaký takýto dôraz. A ono proste podľa mňa strašne vidno aj na tom človeku na placi, že keď má takýto nejaký systém alebo má také veci a vie tie zaužívané veci a nevymýšľa si to z vlastnej hlavy, tak si myslím, že je to ako keby hneď level up, ktorý proste teba nestojí nič, len proste trošku dať ten systém do toho. To je ako v každej inej nejakej profesii. Ty proste keď vnesieš nejaký chaos do čohokoľvek,
tak v podstate to na tebe vidno a pôsobí to neprofesionálne. No a potom svetlo. Všetko to je o svetle a veľakrát aj na to sa akože zabúda. No však samozrejme väčší posun robíš svetlom ako výberom kamery napríklad. Alebo že akú kameru sa mám vybrať, no tak akože reálne, keď si postavíš kameramana, ktorý proste vie s tým svetlom pracovať a postavíš si kameramana, ktorý proste nevie s tým svetlom pracovať a dáš mu akékoľvek telo, tak ten výsledok toho, kto to nasvietí dobre, bude vždy lepší a to mi daj do ruky, ja neviem, nie mne, ale daj do ruky tomu kameramanovi Pedemark starý 2 alebo proste, neviem, 500D a reálne podľa mňa vieš z toho vyťahnuť lepší záber, ako keď máš proste super kameru a začíš to proste zadeľného svetla a nevieš, jak vieš. Presne tak. Tak ja ti ďakujem veľmi pekne za takéto krásne slova nakoniec. Ďakujem všetkým vám, ktorí ste dopozerali, môžem sa nejak do tejto kamery pozerať, a dopočúvali tento podcast do konca. A ďakujem ešte raz, že si prijal pozvanie. Ďakujeme. A vidíme sa, počujeme sa opäť niekedy na budúce. Zatiaľ sa majte a čaute. Čaute.